Krásny deň vám želá vešteleniu Verony. Poďme si pozrieť mesiac október a čo pre seba spraviť alebo dopriať si na tento mesiac. Vodnár. Budete tu riešiť niečo v pracovnej oblasti a hlavne tí, ktorí hľadáte prácu, ide vám tu veselosť, radosť a ako keby ste nadobudli takú novú etapu, čo sa týka práce. A tí, ktorí tú prácu máte, nejaký úspech, nejaký posun, kariérny posun, správa, čo vás poteší a tým pádom je tu pre vás pekné obdobie. Ale pozor, budete riešiť zdravie nejakej staršej ženy v rodine, čo nevyzerá moc dobre. Aj keď to potrvá, ale bude to náročné. No a v ceste vám idú hlavne peniaze, peniaze z pracovnej oblasti, ktoré vás dosť značne posunú a vám pomôžu. Ako keby, hej, to kalkulovanie, preratávanie finančné bolo za vami a ide vám to dobre. Čo si máte dopriať alebo pre seba spraviť? Nezabúdajte, že keď už začnete pracovať a budete pracovať a budú tu tlaky, stresy, máte si dopriať troška aj lenošenia. Takže ten oddych je pre vás dôležitý. Ryby. Vy tu budete riešiť rodinné záležitosti, kde hádky, konflikty, narušenie rodinných vzťahov a bude sa to prenášať potom ku vám do domu, kde bude oslabená láska, nespokojnosť, takže troška náročný mesiac. Pozor hlavne na problém ženského pokolenia, kde je taká faloš pretvárka a dlhodobo, ako keby ste potom s touto ženou niečo riešili, ale máte byť s úsmevom na perách a ukázať, že sa nedáte. Niečo vás tu poteší, správa od nejakého muža, na ktorú budete čakať a tá správa, ako keby ste boli potom milé ryby, také veselé, spokojné, že nadobudnete takú pohodovú atmosféru. Hrdosť, možno sa podarí niečo aj vášmu dieťaťu. Čo máte pre seba spraviť? Máte počúvať svoju intuíciu. Tá vás bude celý mesiac navádzať na tú cestu alebo na to riešenie, ktoré je pre vás to správne. Barán. Nepokoj, čo sa týka v pracovnej oblasti, pozor na nadriadených, hlavne dajte si pozor, komu čo budete vravieť, lebo je tu faloš, ktorá môže potom skončiť, že niečo sa donesie vašim nadriadeným, takže kusnite si do jazyka. Správa do rodiny, ktorá vás poteší, môže tu ísť aj barani, že nový člen do rodiny, prírastok do rodiny, kde je veselosť, radosť. A niekde aj je tu, že idete, láska, hlavne nezadaní barani, nová etapa v láske. Niekoho tu stretnete, s kým budete tvoriť rodinu, zostarnete spolu. A aj zadaní barani, máte tu veľmi pekné obdobie. Čo vám odkazujú karty? Máte sa chvíľku, alebo čo si máte spraviť pre seba, hej, alebo dopriať si, to, že sa máte zastaviť a poriadne sa vyspať, oddychnúť si. Bík, bíci, poďme pozrieť. Pozor na zdravie, niečo s tlakom, cievy, tlak, krčové žily, takže pozor, zadýchávanie, problém, prechladnutie, takže celkovo celý mesiac. Bíci, pozor, pozor na žiarlivosť vo vzťahu, kde ten vzťah už cítite dosť dlho takú stagnáciu. No a celkovo celý mesiac budete jak na hojdačke. Nejaké neuspokojenie, také nepokoj, ako keby ste zavadzali sami sebe a budete sa točiť v tých istých problémoch, ktoré ste doteraz nevyriešili. Predýchať sa hore hlavu, zvládnete to. Čo máte pre seba spraviť, alebo čo si dopriať, máte si naplánovať schôdzku sami so sebou. Takže sa uchýlte chvíľku do samoty a uvedomte si, čo od života chcem, určite si nové priority. Blíženci, poďme pozrieť. Niečo budete riešiť ohľadom nehnuteľnosti. Tu budete stále cítiť taký nepokoj, také ako keby veci, úradné záležitosti, možno kúpa, prerábanie, nepôjde tak, ako by ste chceli. Máte mať veľmi oči otvorené, hlavne ak tu budete riešiť niečo s právnikom alebo s úradníkmi. A tu je taký nepokoj. Tiež také akože
rodinné vzťahy docela dobré, ale ku koncu mesiacu sa tu ukazuje nejaký problém, ktorý sa vyrieši potom ako v dobrom. A tiež troška cítite takú nedobrý vzťah nejaký mladý muž so ženou, kde sa to len prehlbuje, ale uvedomte si, blíženci, že nie je to len o druhej strane, ale aj o vás. Stačí dať pomocnú ruku, alebo stačí len zavolať a opýtať sa, ako sa máte. A tým pádom vzťah sa môže zlepšiť, lebo cítite tu, že jednoducho nejde to podľa vašich predstav. Čo máte pre seba spraviť, alebo si dopriať, vážiť si samých seba. Rak na október, poďme sa pozrieť. Nedoplatok alebo niečo, čo vás tu zaskočí ohľadom nehnuteľnosti. Budete z toho prekvapení, strata pri peniazoch. Takže budete tu chodiť a zisťovať, kde nastala nejaká príčina. Troška zastanete aj v práci, stagnácia, ale veľmi dobré obdobie v láske. Tu sa niečo podarí. Milí ráci, dajte hlavne pozor na prechladnutie, na vaše zdravie, ktoré by vás mohlo položiť do postele. A tu je potom ako keby oslabený príjem a ani náhodou vás to nepoteší. Čo vám odkazujú, alebo čo máte spraviť pre seba celý tento mesiac? Máte sa spojiť s blízkymi a hlavne s rodinou. Lev. Poďme pozrieť. Lev. Nespokojnosť práci, nejaké organizačné zmeny, ktoré vás tu ani náhodou nepotešia, obava, strach, čo z toho bude, nič, otraste sa, tie zmeny sú dôležité na to, aby sa firma alebo spoločnosť posunula ďalej. Niekde cestujete, je tu nejaká dovolenka alebo len nejaký víkend, kde si oddychnete a kúpite si niečo, čo vás veľmi poteší a tým pádom ako keby ten strach, obava z tej práce vás tu ukludnila. No a budete tu troška niečo riešiť s nejakým ženou a mužom, kde toto už cítite, že to tu stagnuje, nehýbete sa a nie je ešte vhodný čas, aby sa to poriešilo. Takže ani tento mesiac s tým nič neurobíte, máte byť iba tichí pozorovatelia. Čo vám odkazujú karty? Máte poďakovať za všetko, čo sa udeje, čo máte, čo dosiahnete. Hlavne tento mesiac. Panna, poďme pozrieť panny na október. Správa ohľadom nejakých peňazí, na ktoré čakáte, správa vás poteší a peniaze ku vám idú, ale pozor, ako s nimi naložíte. Aj keď tie peniaze idú ku vám a budú vydreté, tak ako keby vám ich niekto neprial. Takže preto je tu obrovské pozor, ako s nimi naložíte, lebo nepriateľ, ktorý vám ich nepraje a môžete o ne veľmi prísť. Takže všade, kam ich budete chcieť dať, preveriť, prekontrolovať a potom hádka, konflikt doma, lebo je tu pre vás strata a tiež si máte dať panny pozor na staršieho muža, ktorý vás môže o niečo obrať a môže to byť aj muž, ktorý vás môže o tie peniaze obrať. Takže majte celý mesiac oči otvorené, aby tu nebola strata. Čo máte pre seba spraviť presne, alebo čo celý tento mesiac máte mať oči poriadne otvorené. Váhy, poďme sa pozrieť na váhy. Budete tu riešiť nejaké peniaze so staršou ženou a ako keby vám ich tá staršia žena nechcela dať, budete čakať od nej správu, často ju budete kontaktovať, často bude nedostupná, budete z toho nervózni, dať tomu pokoj, netlačte na pilu, jednoducho, ak ste náhodou niekomu požičali alebo niekto vám niečo dlhuje, choďte cez právnika. Láska, veľmi dobré obdobie, váhy, kto nemá lásku, tak vám tu ide, čo vás poteší. No a samozrejme, tie peniaze, ktoré vám tu ako keby niekto nechcel dať a keď ich konečne dostanete, tak je tu, že pozor na nejakého muža, ktorý vás o ne obere. Muž, ktorý vie, že ako ich zná vás, muž, ktorý jednoducho vie, ako ich od vás dostať a tým pádom problém, hádka, konflikt a celkovo celý mesiac budete riešiť len peniaze. Čo máte celý tento mesiac pre seba spraviť? Máte sa zbaviť takej negativity, ktorú už dlhodobo v sebe máte. Škorpión, poďme sa pozrieť.
veselosť, radosť od nejakej mladej ženy. Táto žena môže byť aj tehotná, takže prírastok do rodiny, alebo niečo sa jej môže podariť, s čím sa budete tešiť. Ide vám tu do domu nejaká správa, niečo, čo vás poteší. Škorpióni, môžete niekoho stretnúť v láske, nezadaný, alebo nová etapa, s ktorým budete tvoriť nové bývanie, novú budúcnosť. Ale pozor na veci, ktoré neviete vyriešiť, ktoré neviete sa ďalej pohnúť, lebo tu je tu stagnácia v tých veciach a neriešte to, nechajte to tak, není to o vás, ale je to o tých druhých. Oni si musia uvedomiť nejaké problémy, nejaké chyby, že sú v nich a ako keby to otáčali voči vám. Otraste sa a riešte konečne to, čo sa týka len a len vás. Čo máte pre seba spraviť alebo dopriať si tento mesiac, uvedomiť si svoje priority. A to je pravda. Áno. Lebo som škorpiónka, takže viem. Strelec. Poďme sa pozrieť. Dar, ktorý vás poteší. Dar, nezadaný strelci v láske, ktorý vám ide ako od Otecka Nebeského. Dovolenka, cestovanie niekde, radosť, veselosť. Super mesiac pre vás. Pozor ale na prechladnutie, problém zdravotný, ktorý vás môže dostať do postele. No ale jednoducho niečo budete riešiť s nehnuteľnosťou, kde je úspech, niečo idete riešiť s láskou, kde je šťastie. Výborný mesiac. Takže môžete sa tešiť aspoň jedno znamenie, konečné, také bezproblémové. Čo vám tu odkazujú, alebo čo máte spraviť tento mesiac pre seba? Máte veriť svojim rozhodnutiam. Veriť sami sebe. No a posledné znamenie máme Kozorožec. Správa v pracovnej oblasti. Správa, ktorá vás poteší. Správa niečo, čo vás posunie značne dopredu a je to pre vás veľmi dobré. Idú vám tu peniaze z iného mesta a docela slušná suma, na ktoré čakáte. A tieto peniaze sú pre vás dosť dôležité. Niekde aj cestujete, kde je pre vás oddych, relax, nabratie novej energie. Ale ide vám tu správa, čo vám troška naruší tento mesiac, že niekto v rodine má zdravotné problémy. Niekto, kto dlhodobo, hej, už je tu troška ako tak na hojdačke a môže tu byť možný pobyt v nemocnici. Nebojte sa, není to také zlé, dá sa to dokopy, v tej nemocnici to bude OK. Ale tu je dôležité, že vám sa splní to, čo chcete a príde vám to, čo čakáte. Čo máte pre seba spraviť alebo dopriať si, máte byť trpezliví, hej, celý tento mesiac. Všetko chce nejaký čas. Prajem vám krásny október, hlavne nech sa vám darí dávať pozor, hej, na to, aby sme neprechladli, lebo už to počasie je také vrtkavé, hlavne ráno. A hlavne nech sa vám darí, s láskou, srdci Verona.